Predstavte si miesto, kde realita stretáva rozprávku. Miesto ukryté v srdci Vysokých Tatier, ktoré každý rok priláka tisíce turistov. Zelené pleso, skrytý drahokam Vysokých Tatier, je domovom prekvapujúcej farby, ktorá zájme každého návštevníka svojou jedinečnosťou. Táto nádhera je vďaka minerálu, meuskovitu, ktorý sa skrýva v piesku na dne a odráža slnečné svetlo do smaragdovej zelenej. Podľa legendy, skutočným zdrojom farby je zelený drahokam, ktorý pred dávnymi časmi spadol zo štítu priamo do srdca plesa. Každý, kto navštívi zelené pleso, cíti, ako ho magická atmosféra tohto miesta objíma a odnáša do sveta plného príbehov a tajomstiev. Pre mnohých je toto pleso symbolom neobjavenej krásy a pokladom, ktorý Slovensko skrýva vo svojich veľhorách, čakajúc na to, aby bol objavený. Ak túžite po mieste, kde sa príroda snúbi s legendami, zelené pleso vo Vysokých Tatrách je vašou ďalšou destináciou na zozname snov.